polovici 15. storočia objavil portugalský námorník Vasco de Gama námornú cestu do Indie. Lisabon sa tak stal na určitú dobu hlavným centrom obchodných expedícií. Konvoje lodí sa pravidelne vydávali na niekoľkomesačné plavby. Museli sa vyrovnať s nebezpečenstvami na mori, extrémami počasia rovníkovej Afriky, či prekonať obrovské vlny a morské víry v oblasti Misu Dobrej nádeje. Nie každá z lodí sa vrátila naspäť do Lisabonu. Západné pobrežie Južnej Afriky ovplyvňuje silný a mimoriadne studený Benguelský prúd. Pobrežie veľmi často zahaľuje hmla, vodné zrážky sú výnimočné a vlahu prinášajú len rieky z vnútrozemia. Počas miliónov rokov tu vznikli najstaršie púšte na svete. Na pobreží Namíbie, vo veľmi prísne stráženej oblasti Oranjemund, objavili pri ťažbe diamantov zaujímavé veci. Prehnité časti dreva a kovové predmety priviedli archeológov k odhaleniu jedinečného nálezu celosvetového významu – 500 rokov starého vraku lode. Prvýkrát na svete sa podarilo objaviť vrak lode so vzácnym nákladom a jedinečným nálezom veľkého množstva medi. Analýza nájdených artefaktov zamestnala vedcov na dlhé obdobie. Hľadali odpovede na mnohé otázky. Zodpovedanie jednej z nich, prečo sa na palube historickej lode nachádzalo také veľké množstvo medi, si vyžiadalo dôkladné nazretie do historických súvislostí v Európe. Pokúsme sa preto vysvetliť význam a úlohu medi v minulosti, preskúmať jej obchodné cesty, nájsť historické míľniky a odhaliť miesto jej pôvodu.